Čau všetci, moje meno je Ezi a ja vás vítam pri tomto ďalšom videjku. Toto video má názov TRB, čo znamená skratka, je to skratka pre tvorba rakovinotvorných buniek, lebo v tejto sérii s názvom TRB budeme preberať najväčšie cancery internetu. No, a dnešný cancerík mi bol zaslaný jedným fanošikom na Facebooku a jedná sa o cancer, ktorý je na YouTube pod názvom Cvikla, všetko mäkké I, a toto je asi najhoršie video, aké som kedy videl. No, vlastne až po mojich. Keď sme sa už raz do toho dali, ideme na to. Ja vám to púšťam a bude to first feeling, lebo ešte som ho nevidel. Sice pozeral som tak prvých 5 sekúnd a je to hrozné. On tam napíše, že cvikla sa rovná červená repa. No ne ty vole. Cvikla sa rovná 2 minus deleno 8 minus 14 plus 9 sa rovná červená repa. Keď nie rovno zelená. Veď to si nevedel, že zelené repy sa vyrába cvikla? No nič, ideme ďalej. Podľa mňa by sa tam namiesto tej pesničky viacej hodilo toto. Chytili sme lososa, chytili sme ho v noci. No hej, a potom, že prečo československá hudba je v riti? Na jar sadzíš v lece, kopeš a caháš v jesieni. Komu się nie leni, tomu się zieleni. Cahal zedo, cahal zedo, cahal zedo repu. Urvalo ho v krížoch, stálo ho do drepu. Rozdumuje, špekuluje, no len z ruk. Ja, ste videli, čo má v tej taške? Však to vyzeralo jak more hovna, nie cvikla. Keď sa nemýlim, môžeme si dať zoom? Ďakujem. No tak to asi bude hovno. Machne, chodče, takoj roztarhano repu nevycahne. Veľká repa, veľká. No, takže pokiaľ som správne pochopil, tento Ujo sa snažil natočiť nejaký tutoriál, ako si navariť repu, ale veľmi sa mu to nedarí a snaží sa tam to nejak popísať, ale keďže to má formát 3:4, tak sa tam nedá ani nič prečítať, takže sorry Ujo, nevyšlo vám to. Repa, veličozná repa, pozmi babo pomáhať, nepač tu jak šlepa. Cáha zedo, cáha baba, vycahnuť nemôžu. Suše, dyše, rehocu, no pomoc nepomôžu. Normálne Ujo taký poker face nahodil, že po strúhaní chrenu normálne to musel byť nejaký SBS-kar. Alebo taký nejaký iný skinhead. Lebo normálne ide z neho strach. Však sa kúknite na jeho ksicht. No dobre, nebudeme deda prerušovať. On nás ešte prekvapí. Určite na konci napíše malým písmom, ako liečiť rakovinu. Takže nakoniec z toho, koľko nám privodila rakovinotvorných buniek, nás možno aj vylieči z rakoviny, čo vy viete.
On môže vyliečiť celé ľudstvo. Na dvore se objavila zmaľovaná kočka. Pozná Maňo pomáhať, keď či naša vnúčka. Takoj Dunčo pribehne, mára ženské sukne. Maňkoj vidí od spodku, cicho je nemukne. Cahá dedo, cahá baba, vnúčka i pes Dunčo. Sily im žubu dajú dedo, nuka Čučo. Dumicina obačila, Dunčoj dvíha chvostík. Mačičky še takoj zrobil najlepší pomocník. Veľká repa, veľká drina, nebudze to hračka. Cahá dedo, cahá baba, vnúčka bez imačka. Všetké znáce, kto chybuje, isto sebe. Jaj, normálne. Ujo sa z toho snaží zrobiť vtip. Normálne do takého videa zrobiť nejaký vtip, to je umenie. Za to detka uznávam. Myslíš, rozprávka še zakončuje, repu sa hnemiš. No myš práve na marotke a tak maroduje. Objednajce sebe žeriav, že im odkazuje. A tak prišiel žeriav, rameno mu holo. Dedovi babe a vnúčke to várs nepomohlo. Chce nestačí ľudská sila, pomôže technika. No kto repu nepestuje, ten tomu uniká. No takže, ako sme sa práve dozvedeli, tak detko práve zistil, že celé tie 4 minúty, čo sa nám to pokúša vysvetliť, ako sa pripravuje veľkonočná repa, tak zistil, že vôbec nevie, ako sa to robí. No to je celkom smutné, keď si zoberiem, že premárnil 3 minúty môjho života, ktoré som mohol stráviť hraním CSK. Musel som pozerať to jeho retardované video. No nič, ale my ho dokúkame, aby mu nebolo smutno. Veľorepy, máme záhumienky, bereme a spolky zakladáme. Pýtať ešte skoro všetké, co my máme za to. Cukrovku draho predáme, cuker byle zlato. Takže Ujo je hrdý Slovák, lebo má červený nozak repa. To viete, to dieťa ide z mamku po parku. Že mamička, prečo ten Ujo má taký červený nožtek? Čo ho nedotýkaj. On veľa pil čučo. Takže dnes detko je hrdý Slovák, jak repa, má červený nos jak cvikla, pretože asi má tiež nejaké problémy s čučkom. Takže my dopozeráme jeho video a zomreme na rakovinu. Ale už ho nebudem prerušovať až do konca. Aspoň myslím. Tak vám povím, že repu treba dať 2 raz okopovať. To nemá širokú motiku, musí aj 3 raz musí okopovať, nepáli. No, takže menšia anekdotka nakoniec. A to máme koniec videa. No takže detko sa nám asi snažil, ako som už povedal, vysvetliť, ako sa robí repa. A neviem na kého psa to dal na YouTube, lebo z tohoto videa by ani Einstein nevyčítal, ako má zrobiť repu. A ani stará babka by to nepozerala. Takže vôbec neviem, prečo to je na YouTube. Takže toto video by som ohodnotil ako najväčší cancer, aký som kedy videl. Ale môžu prísť aj horšie. Stačí napísať na Facebook. Zdieľajte to, dajte mi odber, like. A vidíme sa pri ďalšom TRB. Čaute.